Neviem, kto si. Ani nepoznám tvoje meno. Ale ak sleduješ toto video, si jedným z najšťastnejších ľudí na svete. Pretože modlitba, ktorá nasleduje, ti prinesie požehnanie. Ďakujem ti, môj Pane. Ďakujem za všetko, čo si pre mňa urobil. Odpusť všetky moje hriechy. Pane, milujem ťa a potrebujem ťa. Prosím, chráň mňa, moju rodinu, mojich priateľov a moje životné plány svojim plášťom. Pane, prosím, požehnaj a chráň všetkých, ktorí ťa hľadajú, potrebujú a chvália v tejto chvíli. Chráň tento svet a aj napriek škodám spôsobeným rôznymi vírusmi a katastrofami, nech si zachováme vieru v teba. Ak veríš, že Boh bol k tebe dobrý, a napíš Amen. Dnes večer ty a tvoja rodina dostanete dobrú správu od Boha. Od dnešného večera budú úzkosť, únava a smútok postupne odchádzať z tvojho života. Ak máš možnosť, pošli túto správu aspoň jednej osobe a tvoja rodina získa 12 požehnaní. Amen.